Čo keby som ti povedal, že si môžeš skrotiť svoje starosti, emócie a dokonca aj celý svoj život podľa učenia starého tisíce rokov? Predstav si svet, kde je každá výzva lekciou a každý stresujúci moment príležitosťou nájsť vnútorný pokoj. Predstav si život, v ktorom je strach len vzdialenou spomienkou, neúspechy sú príležitosťami a pokoj je tvojim prírodzeným stavom. Každý deň sa stáva novou šancou precvičovať si pokoj a vnútornú silu. Toto je starodávna filozofia stoicizmu, ktorá viedla ľudí ako bol Marcus Aurelius, Seneca a Epiktetos. Našli spôsob, ako čeliť životným výzvam s odvahou a múdrosťou. A dnes môže táto filozofia zmeniť aj tvoj život. Prijatím tohto učenia môžeš získať novú perspektívu a novú vnútornú silu. Stoicizmus totiž nie je zabudnutá teória, ale praktický nástroj, ktorý nám pomáha čeliť každodenným výzvam s odvahou a múdrosťou. Je to živá filozofia, rovnako dôležitá dnes ako v minulosti. V tomto videu preskúmame 13 kľúčových princípov stoicizmu, ktoré z nás môžu urobiť silnejších, pokojnejších a odolnejších. Tieto princípy ti pomôžu nájsť rovnováhu a trvalý vnútorný pokoj. Pozrieme sa, ako môžeme tieto princípy uplatniť v praxi. A chceme sa s tebou podeliť o jeden princíp, na ktorý sa často zabúda, ale ktorý má moc všetko zmeniť. Tento princíp môže byť kľúčom k pozdvihnutiu tvojho pokoja a vnútornej sily na novú úroveň. Pridaj sa k nám na tejto ceste za objavením, ako nás toto starodávne učenie môže obohatiť aj dnes. Prvým a najdôležitejším princípom je rozlišovať medzi tým, čo môžeme ovplyvniť, a tým, čo nie. Kontrolovať môžeme iba svoje vlastné myšlienky, činy a rozhodnutia. Každé rozhodnutie, ktoré urobíme, každá myšlienka, ktorú máme, formuje našu realitu. Na druhej strane, vonkajší svet sa neustále mení, riadený vrtochmi osudu. Príjmi veci, ktoré nemôžeš zmeniť. To neznamená vzdať sa, ale rozpoznať svoje vlastné hranice. Namiesto boja s osudom, sústreď svoju energiu na to, čo môžeš ovplyvniť. Svoj postoj, svoje úsilie, svoj spôsob myslenia. To je tvoja skutočná sila. Vnútorná sila, ktorá ti pomôže prekonať ťažkosti a rásť. Neplitvaj energiou starosťami o veci, nad ktorými nemáš kontrolu. Trápenie ťa oberá o to, na čom skutočne záleží. Predstav si lukostrelca, ktorý mierí na cieľ. Sústreďuje sa na to, čo môže ovládať. Ovláda luk, smer šípu, ale nemá moc nad vetrom. Vietor symbolizuje vonkajšie a nepredvídateľné sily. Rovnako je to aj s tebou. Stretneš prekážky na svojej ceste, nečakané udalosti, nespravodlivé situácie. Je to súčasť života, nikto sa im nevyhne. Nechaj všetko plynúť okolo seba ako vietor. Nedovol, aby to, čo nemôžeš zmeniť, ovplyvnilo tvoj vnútorný pokoj. Sústreď sa na to, čo môžeš ovládať, svoju reakciu, svoj postoj k ťažkostiam. Keď prevezmeš kontrolu nad nimi, nájdeš pokoj. Tam sa nachádza tvoja vnútorná sila. Sila, ktorá pramení z neustáleho osobného rozvoja a hlbokého pochopenia toho, na čom skutočne záleží. Nie samotné udalosti nás ovplyvňujú, ale význam, ktorý im dávame. Vezmime si jednoduchý príklad. Dopravnú zápchu. Pre niekoho je to frustrácia, strata času. Pre iných to môže byť príležitosť vypočuť si podcast, oddychnúť si, využiť daný moment. Stoicizmus nás učí, aby sme nedovolili vonkajším udalostiam ovládať naše emócie. Vždy si môžeme vybrať vlastný uhol pohľadu. Keď sa stretneš s ťažkosťami, opýtaj sa sám seba, môžem túto situáciu zmeniť? Ak áno, urob to. Ak nie, príjmi to a sústreď sa na to, čo môžeš ovplyvniť, svoju emočnú reakciu. Marcus Aurelius povedal, najlepšou pomstou je nestať sa ako tvoj nepriateľ. Stoicizmus nás povzbudzuje, aby sme vnímali každú prekážku nie ako úder osudu, ale ako výzvu, príležitosť na učenie. Predstav si strom rastúci na okraji priepasti. Namiesto toho, aby sa zlomil pod náporom vetra, strom silne. Jeho korene sa pevnejšie zachytávajú o skalu. Rovnako je to aj s tebou. Ťažkosti ťa robia silnejším, múdrejším, odolnejším. Nevzdávaj sa, keď narazíš na ťažkosti. Spýtaj sa sám seba, čo sa z toho môžem naučiť? Ako môžem z tohto boja vyrásť? Život je ako rieka, neustále v pohybe. Všetko sa mení, vyvíja, odchádza. Ak budeme bojovať proti tejto realite, spôsobíme si len trápenie. My, ľudia, sa lipneme na ľuďoch, veciach, situáciách, ako by mali trvať večne. Ale nič netrvá večne. Stoicizmus nás učí prijať zmeny, straty, smrť ako prirodzenú súčasť poriadku vecí.
To neznamená, že by sme nemali cítiť smútok. Dôležité je nelipnúť, nenechať sa ovládať smútkom. Príjmi veci také, aké sú a nechaj ich odísť. Emócie sú ako vlny. Silné, intenzívne, ale pominuteľné. Robiť rozhodnutia pod vplyvom impulzu, hnevu, strachu alebo momentálneho nadšenia je ako riadiť loď počas búrky. Stoicizmus nás učí rozvíjať sebakontrolu, nepodliehať svojim impulzom. V ťažkých chvíľach sa zhlboka nadýchni, nájdi pokoj a analyzuj situáciu objektívne. Spýtaj sa sám seba, aký je najmudrejší postoj v tejto chvíli. Konaj vedený rozumom, neprchavými emóciami. Často sa príliš zaoberáme tým, čo si o nás myslia ostatní. Hľadáme ich súhlas, ako by naša hodnota závisela od názoru iných. Stoicizmus nás učí, že jediný názor, na ktorom skutočne záleží, je ten náš vlastný. Ty si ten, kto hodnotí svoje činy, svoju hodnotu, svoj život. Nedovol, aby názory iných definovali, kým si. Buď verný sám sebe, žite v súlade so svojimi hodnotami. V spoločnosti, ktorá nás neustále nabáda konzumovať, nám stoicizmus pripomína hodnotu jednoduchosti. Skutočné šťastie nenájdeme v materiálnych statkoch, ale v uspokojení našich základných potrieb. Zdravia, lásky, priateľstva, zmyslu života. Buď vďačný za to, čo máš, a vzdaj sa túžby vlastniť viac. Osloboď sa od zbytočností a sústreď sa na to, na čom skutočne záleží. Jednoduchosť je zdrojom slobody a vnútorného pokoja. Minulosť zmeniť nemôžeme a budúcnosť je neistá. Jediné, čo môžeme kontrolovať, je prítomnosť. Prestaň žiť v minulosti, alebo sa strachovať o budúcnosť. Stoicizmus nás učí žiť prítomný okamih, ako by bol posledný. Užívaj si krásu okamihu, ponor sa do toho, čo robíš, váž si malé radosti každodenného života. Keď od druhých niečo očakávame, vystavujeme sa sklamaniu. Ľudia nebudú vždy konať tak, ako by sme si prijali. A je to v poriadku. Stoicizmus nás povzbudzuje, aby sme si pestovali slobodnú myseľ, nezávislú od konania iných. Sústreď sa na svoje vlastné činy, na svoje vlastné úsilie a nechaj ostatných, aby boli sami sebou. Budeš prekvapený, akú slobodu ti to prinesie. Stoicizmus nás učí, že skutočná hodnota človeka sa nemeria peniazmi, statusom alebo mocou. To, na čom záleží, je náš charakter, naše činy, to, ako sa správame k ostatným. Pestuj si stoické cnosti, múdrosť, odvahu, spravodlivosť, striedmosť. To je skutočné bohatstvo, ktoré ti nikto nemôže vziať. Môže sa to zdať paradoxné, ale čím sme disciplinovanejší, tým sme slobodnejší. Nedisciplinovaná myseľ je ako loď unášaná prúdom. Disciplína nám pomáha prevziať kontrolu nad našim životom, odolávať pokušeniam a dosahovať ciele. Pracuj na svojej sebakontrole, buduj si zdravé návyky a objavíš vnútornú slobodu, o ktorej si nevedel. Všetci sa na svojej ceste stretneme s neúspechom. Stoicizmus nás učí nebáť sa neúspechu, ale vnímať ho ako súčasť procesu učenia. Každý neúspech, každá prekážka, každý chybný krok je lekciou, príležitosťou na rast. Nevzdávaj sa, analyzuj svoje chyby, pouč sa z nich a vstaň silnejší. Veci z širšej perspektívy. 100 rokov už nikto v tomto svete nebude. Naše každodenné starosti mať žiadny význam. Stoicizmus nás povzbudzuje, aby sme videli celý obraz a neplytvali na maličkosti. Pýtaj sa sám seba, bude na tom záležať o rok, o 5 rokov, o 10 rokov? Odpoveď je pravdepodobne nie. Tak, prečo sa trápiť? Sústreď sa na to, na čom skutočne záleží, na lásku, na priateľstvo, na zmysel života. Stoicizmus nie je len filozofia, je to spôsob života, cesta k múdrosti a vnútornému pokoju. Je to spôsob, ako vidieť svet v novom svetle, pochopiť svoje emócie a nájsť vnútorný pokoj. Začatím uplatňovania týchto 13 princípov vo svojom každodennom živote objavíš v sebe silu, o ktorej si nevedel. Silu, ktorá ťa podrží v ťažkých chvíľach a v životných výzvach. Naučíš sa čeliť ťažkostiam s pokojom a odvahou a vnímať každú prekážku ako príležitosť na rast a zlepšenie.